Tak, čaute vodnofajkári, ja som Maki a na dneska sme si pre vás pripravili jednu menšiu porovnávačku dvoch sklených vodných fajok, konkrétne Fumo F4 a vlastne som nemusel otáčať. Monaglass, tá je z Česka, Fumo je americká firma z Miami. Ja si na vás teraz pripravím takú vecičku, ukážem vám vlastne z čoho sa to všetkého skladá a vlastne môžeme rovno začať, takže váza Fumo F4, váza z Mony. Fumo je vyrobené z 5 mm laboratórneho shotglassu, na rozdiel od toho Mona je z obyčajného fúkaného skla. Obidve majú zábrusy vlastne na všetky spoje sú zábrusy. Ďalším rozdielom, alebo teda ďalším komponentom je tzv. Downstem, vyzerá veľmi podobne, ten na Mone je o dosť širší, má väčší prieťah. Obidve vodnice majú na spodku difúzor už zabudovaný. F4 ho má v tvare guličiek, Mona nejaké čiaročky, je ich tam 6. OK, vyzerá to takto, že sa to vlastne zasunie dovnútra, bez nejakého tesnenia. Ešte stále stojí rovno. OK, ďalšia porovnávačka, F4 má nejaký ten upstem, Mona nemá žiadny, aj keď je to hnusná česká kópia. Tak, kotlíky. Fumo F4 má menší kotlík, ja do neho osobne dávam tak 10 gramov tabaku, výrobca udáva, že sa do neho kľudne v práce 30. Je to možné, ale potom ten ťah nie je až taký dobrý. Môžete vidieť, že je to vlastne funnel s dierou uprostred, ako aj Vortex, má 3 dierky ešte aj po stranách. Takže je to nejaký taký Fantex, ako sme to nazvali minulé. Naproti tomu Mona od českého výrobcu, alebo teda čínskeho, netuším, kde to je vlastne robené, je klasický Vortex, až na to, že má dierky strašne nízko, takže sa veľmi ľahko zapchávajú. Korunka je strašne hlboká, vysoká, široká, proste na strašne veľké množstvo tabaku, na prehnanie veľké množstvo tabaku. Plus teraz sedí aj celkom rovno, ale ako môžete si všimnúť, že nie je úplne vycentrovaný ten komín. Ďalej na upchávanie vlastne máme plugy. Slúžia namiesto ventilov, ako ste zvyknutí na klasických vodniciach. Rozdiel je v tom, že keď potrebujete vyfúknuť vodnicu, tak ho musíte vytiahnuť, pretože tam vlastne nie je žiadny spätný chod. A poslednou vecou sú vlastne tanieriky a tarbuše. Toto je tanierik od Fuma, vyrobený z ocele, rovnako je vyrobený aj ten český. Rozdiel je v dierkovaní, ako môžete vidieť, tak fumácky má zase krúžky alebo guličky, český má čiarky alebo zárezy. Je ťažší, český je ťažší a vyzerá to tak, že má trošilinku lepší prietok vzduchu. Každopádne obidva sedia zhruba rovnako. Tarbuše v podstate rovnaké, zase český trošku asi z inej ocele alebo z inej triedy ocele, je trošku ťažší, je tam maličká Mona vyrezaná ako emblém. Fumo má vlastne nejakým laserom vypálené svoje logo. Ďalšou výhodou vlastne Mony je to, že keď dáte dole korunku, tak môžete priamo na downstem nasadiť nejaké tesnenie a môžete tam použiť akúkoľvek korunku. No a poslednou vecou, ktorú vám chcem ukázať, sú šlauchy. Toto je od Fuma so sklonou koncovkou, na druhej strane mám kovovú, nechcelo sa mi to vymieňať. Takže je to vyrobené z prírodných, alebo teda z potravinárskeho kaučuku, zrejme je strašne ohybná, má nejaký ten plastový úplet, aby to nebolo, aby sa nelámala až tak. Nie je tak pevná ako silikónové hadice, napríklad od Kaje, ja neviem, od Nargilemu a tak ďalej. Každopádne používam ju už rok a nechytá žiadnu pachuť, je strašne tvárna, čo mne osobne vyhovuje. A hlavne je čierna, to sa ťažko zháňa v dnešnej dobe. Tak, naproti tomu
hadica k Mone. Je vyrobená z podobného materiálu, takisto má plastový čierny úplet, akurát teda ten materiál je trošilinku pevnejší, nie je až tak tvárny ako pri Fume, takže zrejme to bude nejaký nižší silikón. Koncovka je sklená, so zábrusom samozrejme a samotný náustok alebo mouthpiece, alebo volajte to ako chcete, ako sa podobá na dildo snáď ešte viac. Kto si to chce užiť, tak tu má aj nejaké vrúbky, každopádne opäť nie je to až tak kvalitné sklo ako pri tom fumáckom. Zrejme to nie je počuť, ale je to tak. Celkovo to vám povieme o chvíľku s kupcom, keď vám budeme ukazovať, ako sa z obidvoch vodníc fajčí. Kto chce kvalitu, kúpi si Fumo, obetuje proste tie peniaze na to, lebo je to kvalitnejšie. Mona je taká veľmi pekná náhrada pre takých low cost vodnofajkárov, ktorí sa chcú popíšiť sklom. Ahoj Kupko. Ahoj Mati. Tak, ako som vám pred chvíľkou povedal, teraz si ukážeme, ako sa z obidvoch vodníc vlastne fajčí, či už z Mony alebo z Fuma F4. Povieme vám nejaké svoje dojmy, spomenieme cenu, dávam ti slovo. Takže cena je dôležitá samozrejme. A začneme tým, jak to dymí. V prvom rade by som začal tým, že na Monu sme dali až 4 uhlíky. Tým, že kotol je o niečo väčší, hlbší, treba tam viacej tabaku, takže to vyžaduje viacej tepla. Dymí to naozaj super. Začal by som tým ťahom. Ťahá sa podľa mňa o niečo ťažšie ako túto z Fuma. Takisto aj ten bublot, alebo ako by som to nazval, je o niečo hlasnejší, neviem, či to je tým, že ten stem je taký širší, alebo tie dierky na spodu nie sú vlastne dierkami, ale sú to také zárezy, čiže tady prúdi viacej vzduchu. Ale takisto sa ťa proste veľmi dobré v porovnaní s ostatnými fajkami, o niečo jemnejšie, ľahšie. Ideš ty teraz? Tak, ako vám Kubec povedal, vlastne zo skla sa väčšinou fajčí o niečo ľahšie, tie priemery vnútorné vo fajkách sú väčšie. Samozrejme neberieme teraz do úvahy napríklad KUPNX, kde je tá rúrka fakt takáto. A ako vám Kubec pred chvíľkou ukázal, nevýhoda tých sklených fajok je v tom, že ak si nekúpite špeciálny ventil spätný, tak tam máte takýto sklenený plak, takže ako náhle by ste do vodnice fúkli, tak vám vyletí. Takže keď chcete prefúknuť vodnicu od nejakého spáleného dymu, tak ho musíte vyberať a prefúknuť. Obidve vodnice sa veľmi pekne vyčistia na jeden výdych vlastne. Takisto ostatné modely od Fuma fungujú rovnako, stačí do toho raz poriadne fúknuť a ten dym je preč. Napríklad na mojej starej to Mark Heavy, do toho treba 3-4 krát fúknuť, kým sa vlastne tá váza vyčistí. Spomínali sme nejakú tú cenu. Tak Fumo F4 v tej základnej konfigurácii so skleneným šlauchom, ja mám teda teraz ten oceľový, stojí okolo $350 plus samozrejme treba brať do úvahy dovoz. Kubec, koľko stojí Mona? Mona je niečo lacnejšia, je to o dosť lacnejšia alternatíva, stojí to iba 70 €. Za 70 € si môžete kúpiť podľa mňa už v pohodičke vodnú fajku zo, dajme tomu krajinku, zo zahraničia alebo podobne. Ale na to, že to je celosklenená vodná fajka, tak si myslím, že tá cena je veľmi priateľná a pôsobí to o mnoho luxusnejšie ako nejaká bežná kovová, mosacná alebo hliníková vodná fajka. Ako si môžete všimnúť, obidve vodné majú vlastne ten spodnú časť vázy konickú, takže sú dosť stabilné aj na to, aké sú malé a ľahké. Ešte sa mi za rok fajčenia s Fumom F4 nepodarilo vlastne ju prevrhnúť. Rovnako, keďže je to číre sklo, môžete si pod to dať nejaké svetlo. Ja mám napríklad elefanta, tam je niekde hodený, nebudem vám ho teraz ukazovať. Každopádne je to veľmi, veľmi príjemná záležitosť napríklad ku filmu. Alebo na nejakú party, proste keď sa chcete pochváliť kamarátom. A netreba zabúdať ani na to, že ako vám Kubec povedal, tie vodnice sú obidve strašne tiché, Fumo F4 ešte o to tichšie, takže ak si fakt chcete vychutnať film a pritom nepočuť nejaký bublot vodnej fajky, tak ako určite by som šiel do skla.
čo by sme ešte tak povedali? Porovnáme chuť? Porovnáme chuť. Ja by som povedal, že dosť podobná, aj keď v tej mone mi príde taká viacej sladkastá. Tak to máš asi trošku iné chuťové poháriky ako ja, pretože mne sa z tej mony zdá taká trošku viacej škrabka. Ako v obidvoch fajkách máme momentálne naložený Alpha Care Kiwi. A idú už tak 20 minút, takže tá počiatočná fáza, kedy vlastne to kiwi, ako všetci viete, škrabka, už prešla. Každopádne na mone sú 4 uhlíky, možno je to spôsobené tým, ale nezdá sa mi tá chuť tak čistá ako z toho fuma. Sorry. Tak je to potom subjektívny názor. Je to subjektívny názor. Ideálne by bolo, keby ste si odskúšali aj jednu, aj druhú, ale to asi není možné. Tak je to možné, pokiaľ nemá niekto hlboko do vrecka. No. Samozrejme, výhoda Mony je v tom, že keďže si ju môžete objednať z Česka, tak ju tu máte, ja neviem, za týždeň, bez nejakých problémov. Fumu to trvá trošku dlhšie, keď akože ide to letecky, tak tiež ako je to tu veľmi rýchlo, ale slovenské colnice nemajú rady takéto veci. Pamätám si príhodičku, keď sme vlastne boli na colnici po moju F4, tak sa tak colník ku mne naklonilo, že to máš bongo. Takže ako, ak sa chcete tomuto vyvarovať, tak by som si zobral na domáce používanie Monu, je to lacnejšie, keď sa vám náhodou rozbije, čo sa vám zrejme rozbije rýchlejšie, keďže je to fúkané sklo ako laboratórne, tak samozrejme vás to až tak nebude bolieť, predsa len 70 eur je 70 eur, nie je to 350. Ale každopádne treba počítať s tým, že aj keď je to laboratórne sklo, tak keď to proste spustíte z takejto výšky, tak pravdepodobne sa vám to tam niečo odbije, rozbije. A budete plakať. Minimálne pri tom fume. Tak, na záver by sme to mohli nejako ohodnotiť, zhrnúť. Fumo F4 je moja vodná fajka, fajčím s nej už rok, som s ňou maximálne spokojný. Ten kotlík mi zožerie tak 10, maximálne 15 gramov tabaku na naloženie. Páči sa mi výzorovo, páči sa mi stabilitou, páči sa mi ťahom, to, že je tichá. Fakt, nie je problém s nejakým doliehaním tých spojov, všetko je to na zábrus, na presne. To mi vyhovuje, je strašne tichá, to už som spomenul, k filmu ideál. Naproti tomu Mona, ako môžete vidieť, neviem či to je vidieť z tohto záberu, ale nie je až tak dokonale vybrúsená, proste je trošilinku krivá, akože ten downstem nejde úplne kolmo, rovnako korunka nestojí úplne tak. A ako som vám ukazoval vlastne pri predvádzačke, tak ani ten komín nie je úplne vycentrovaný, čo sa mi nepáči. Rovnako sa mi nepáči, že vlastne dierky má úplne na spodku, takže musíte tam nejaký ten priestor nechať, aby vlastne mala prietok vzduchu. A ak by som to mal zhrnúť teda nejako bodovo, tak ja viem, je to trošku ovplyvnené tým, že Fumo vlastním, ale Fumu by som dal 4, možno 4,5 hviezdičky. Nevýhoda je v tom, že vlastne zo skla nikdy nedostanete až taký dym ako z klasických vodných fajok, z klasických koruniek. Ako samozrejme záleží od toho, ako umiestnite uhlíky, aký tabak používate. Každopádne hovorím 4,5. Mona nepáči sa mi až tak, každopádne kebyže som Fumo nemal, tak by som to bral ako nejakú dobrú alternatívu. Dajme tomu 3,5 hviezdičky, možno, že si ju zaobstarám. Takže ja by som začal tou Monou. S Mony fajčím teraz druhýkrát, ale keby som nepoznal to Fumo, tak by som bol s ňou dosť spokojný. Nepovedal by som, že nadmieru, ale pomerne dosť. Na to, že je pekne spracovaná, má to proste čisté, číre linie. Ja osobne zbožňujem, keď tam je vidno proste v celej tej fajke dým, čistá voda. Ale keďže už som mal pár možností ťahať z toho Fuma, tak by som povedal, že to Fumo je naozaj lepšie, hlavne kvôli tomu, že z Fuma sa ťahá o niečo ľahšie. Ten zvuk pri ťahaní alebo ten bublot není takmer žiadny. Ďalšie plus pri Fume je podľa mňa ten samotný kotlík. Pri tej Mone je fakt tá spotreba tabaku, by som povedal, až 20 gramov, možno aj viacej, podľa toho, jak to naložíte. Pri tom Fume je to polovica alebo 2/3 z toho, takže
Ja osobne veľmi nerad plýtvam tabakom, takže určite osobne by som sa priklonil k fumu, ak by som nehľadal na cenu, čo je zase trošku mínus pri tom fume, keďže to stojí niekoľkonásobne viacej ako tá mona. Ja osobne by som dal tej mone tak 3,5 z 5, 3,5, správne. A tomu fumu tak 4 možno kvôli tej dymivosti, ale zase záleží to od toho, jak to naložíte, koľko tam dáte uhlíkov, aký navlhčený tabak a podobne. Hovorím, keby som nehľadil na cenu, tak určite si zoberiem to fumo, ale keďže ja som chudobný študent, tak by som určite siahal po tej mone. No. Ja si čas sa rozlúčiť. Určite sa vidíme pri ďalších recenziách, máme pre vás niečo určite pripravené. Musím sa pozrieť na nášho manažera Matyho, ktorý sa tu na mňa usmieva. Niečo na vás určite vymyslíme. A netreba zabúdať na to, že ak by ste náhodou mali záujem či už o monu alebo o fumo, určite sa to dá vyriešiť, kľudne nás kontaktujte, či už cez náš Facebook alebo cez Google+, alebo mailom. Všetky kontakty uvidíte o chvíľku niekde tuto. A na záver, Maki spravil blbosť a vyzerá to takto. Vyzerá jak